gitara, Julia Grato. Artista pies na hore mato. Na melove na nevato. Na nova Nike na Nivato. Gitara, Julia Grato. Alibi. Spievame si do rána, keď máme na to chuť. A keď tu dávame, brácho, skáče celý klub. Cigán to má v sebe, áno, je to môj osud. A keď chytím mikrofón, tak káže ani hnúť. Ľudia nepočúvaj hovna, však melu iba blue. A keď si môj brod, tak poď na moju hruď. Paneloví chlapci nemajú nič v kapse. Všade zasekaný, polku chábru majú v base. Paneloví chlapci, už bolo na čase, aby sa karta otočila, love boli v kase.